Dobrý deň diváci. V nemocnici sa dejú divné veci, prepojíme sa s Balorou a ona vám o tom povie viac. Držte konečne huby, natáčame tu televízne noviny a ak nie, tak je po vás. Balora kľud, už si v telke. Vitajte v nemocnici. Nejaký vozičkár má depresie z toho, že nemôže chodiť. Dôchodcovia tu majú preteky s motorkami, aby zistili, kto je pravý potorkár. Nejaké decko má poruchu osobnosti. Och, počkať, to je moje decko.